Baby Balance, skupinové stretnutia, sú v podstate skupinovým poradenstvom psychomotorického vývinu. Preto zámerne tieto stretnutia nenazývam cvičením, pretože ide o komplexné poradenstvo psychomotorického vývinu. Nezameriavame sa iba na hrubú motoriku a cvičenia. Dozviete sa tu, ako sa s dieťatkom môžete hrať, aké hračky máte kedy voliť v akom období, čo vlastne dieťa v ktorom období reálne zaujíma, ako dokážete postupne zaradiť sebaobslužné činnosti a vašu spoluprácu v domácnosti, ako sa dieťatku vyvíja reč a ako to môžete podporiť, ako môžete podporiť jeho sociálno-emocionálny vývin, čo sa týka vzťahovej väzby, vašej komunikácie smerujúcej k spolupráci, ako môžete posilniť v podstate odolnosť dieťaťa byť v nejakej sociálnej skupine, pretože tieto stretnutia sú vždy za prítomnosti rodiča. Jeho adaptabilitu, flexibilitu. A môžete dokonca na týchto stretnutiach aj svoje dieťatko lepšie spoznať, pretože dieťa sa v tomto vonkajšom prostredí s rovesníkmi správa tak trochu inak ako v domácom prostredí. Pre svoje dieťa viete na tých stretnutiach, okrem toho, že vy sa niečo dozviete, zabezpečiť podporu a znova také utuženie vašeho vzájomného vzťahu, pretože mu budete vytvárať bezpečné prostredie prostredníctvom vás a spozná, že aj externé prostredie, cudzí ľudia, kamaráti, ale aj nejakí pedagógovia môžu byť priateľské osoby, môže to byť priateľské prostredie. Tým ho pripravujete na vstup do materskej školy, kedy bude pre neho zvládnuť túto novú situáciu už bez vás oveľa jednoduchšie. A to všetko, čo sa dozviete, viete zužitkovať potom v domácom hraní a domácej spolupráci a takisto rozvinúť u svojho dieťaťa také funkcie a zručnosti, ktoré mu raz ďaleko pomôžu pri učení sa v škole.